Počkaj, ešte vám nechám. Skryjem vám dve, hej. Skryjem vám. Čo ideš robiť s tú flašku? Uvidíš. Uvidíš. Pozeraj. Ja, akože vodu ideš? No a chytrosť, jaká chytrosť nás napadne. Môžete robiť? Aj ty si dať. To pekne pochútaj, ako povedať. Raňajky. Uhorka s uhorkou. No nemám rád uhorky, nie sú zdravé uhorky dneska, vieš, to chemia, postrekujú, to ani... Fuj, to je taká chuť, fuj. Jedine, čo ja zjem, to tak si namočiť. Delikatesa. Ochutám, tak pizza. Nemám rado. Kurva mi nedočahne. Táto dobrotka. Stačí už, stačí. Radšej z druhej strany si udám. A jo, na to. A ty čo je? Čo máš ty rád? Uhorku s rožkom. Hoši, Nebudeš zdravý, lebo ty Hej. budeš uhorku. Martin, daj ten telefon. To si to. No dobre. A seba na to. No daj ešte, daj ešte. Nedám mu to. Nechutí? Chutí mu. A počkaj ešte, zeleninka. Zelenina je najlepšia, daješ. Tak zvola. Ženi, poďte na raňajky. Hoď. Čo sú sa? Ty nejedol nikdy raňajky. Pil ty si? Ty si pil? Pil si? Ty pil? Ty? Fuj, policajti prídu, to zoberú. Dajte mi gitaru.